Ponuku vytvára dodávateľ. Dodávateľ po kliknutí na Moje EKS zvolí možnosť vytvorenie ponuky. Svoju ponuku môže vytvoriť použitím existujúceho opisného formulára z knižnice. Vtedy si zvolí možnosť Prevziať z knižnice. Používateľ má možnosť porovnania opisných formulárov. Pre porovnanie používateľ pridá do zoznamu aspoň 2 záznamy opisných formulárov. Používateľ si vyberie opisný formulár a v detaile klikne na možnosť Pridať do porovnania. V knižnici opisných formulárov si vyberie iný opisný formulár a v detaile klikne na možnosť Pridať do porovnania. Následne zvolí možnosť Porovnaj. Opisné formuláre sú porovnávané voči prvému záznamu v zozname na porovnanie, referenčnému záznamu. Ak je porovnávaný parameter zhodný s parametrom referenčného záznamu, je podfarbený zelenou farbou. Naopak, ak porovnávaný parameter nie je zhodný s parametrom referenčného záznamu, je podfarbený červenou farbou. Používateľ si v knižnici vyberie opisný formulár. Tento bude tvoriť prvú časť ponukového formulára a zvolí možnosť Pridať novú ponuku. Názov ponuky systém prevzal z názvu opisného formulára. Dodávateľ môže uviesť internú poznámku, ktorá sa zobrazí iba jemu. Môže obsahovať rôzne, pre jeho interné účely dôležité poznámky, napríklad meno osoby, ktorá ponuku zadáva, alebo súpisné číslo. Zvolí možnosť Ďalej. Ponuka sa nachádza v stave V príprave. Prvú časť ponukového formulára tvorí prevzatý opisný formulár. Druhú časť ponukového formulára predstavuje všeobecná zmluvná špecifikácia, ktorú vyplní podľa inštrukcií, ktoré sa dozviete neskôr v tomto videu a následne ponuku záväzne potvrdí. Systém vytvorenú ponuku zaradí do katalógu ponúk. Druhý spôsob, ako môže dodávateľ vytvoriť ponuku, je vytvorenie úplne novej ponuky. Dodávateľ môže uviesť internú poznámku, ktorá sa zobrazí iba jemu. Ako názov uvedie výstižné označenie predmetu obchodu. Následne vyplní ponukový formulár, ktorý pozostáva z predmetu opisu, opisného formulára a všeobecnej zmluvnej špecifikácie. V políčku Kľúčové slová uvedie všetky súvisiace pojmy, ktoré daný predmet obchodu vystihujú a pomocou ktorých ho bude možné na elektronickom trhovisku vyhľadať. Vkladanie CPV kódov je prediktívne a používateľovi ponúka priamy výber vhodných CPV kódov podľa zadaných slov alebo čísel. Prípadne si ich môže vybrať kliknutím na Zadať kódy CPV, a to jednotlivo alebo celú skupinu. Ako druh predmetu obchodu používateľ vyberie tovar, stavebnú prácu alebo službu. V našom prípade zvolí tovar. Časť Funkčná špecifikácia slúži na popis funkcií alebo účelu toho, čo je predmetom obchodu. Pre pridanie ďalšej funkčnej špecifikácie používateľ použije možnosť Pridaj. V prvej časti technickej špecifikácie uvedie také vlastnosti, ktoré je možné opísať s použitím fyzikálnych, chemických, matematických a inak číselne vyjadriteľných jednotiek a môže si vybrať, či zadá ich minimálnu hodnotu, maximálnu hodnotu, ich kombináciu alebo presnú hodnotu. Takto vyzerá správne vyplnená prvá časť technickej špecifikácie. V druhej časti technickej špecifikácie ide o slovné opisy toho, čo je predmetom obchodu, kde používateľ opisuje všetky vlastnosti, ktoré treba popísať v nejakom kontexte a ucelenými vetami. V časti Osobitné požiadavky na plnenie si môže používateľ vybrať z predvolených možností. Používateľ po výbere vyhovujúcej predvolenej možnosti klikne na tlačítko Pridaj a systém uvedenú požiadavku pridá do formulára. Systém automaticky v hornej časti doplní príslušný CPV kód a druh. Zároveň má používateľ možnosť uviesť aj vlastné osobitné požiadavky na plnenie.
tomto kroku môže do opisného formulára vložiť aj prílohu. Môže ísť o obrázok, graf, projekt, fotografiu, nákres a podobne, ktoré pomáhajú upresniť špecifikáciu predmetu obchodu. Druhú časť ponukového formulára predstavuje všeobecná zmluvná špecifikácia. Údaje v tejto časti predstavujú rozsah, kde, kedy a koľko je schopný dodávateľ ponúknuť. Zadá miesto plnenia. Ak ich je viac, nezadá nič a automaticky mu systém zvolí Slovensko, alebo pre každé miesto zadá novú ponuku. Ďalej určí platnosť ponuky a podmienky plnenia ponuky, ako je napríklad ponúkané množstvo príslušného tovaru, lehota pre nástup na plnenie od účinnosti zmluvy. Pri vyplňaní poľa s jednotkovou cenou neplatiteľ DPH vyplní pole, kde sa uvádza cena bez DPH a ostatné polia pri cene nechá prázdne. Systém používateľa informuje, či všeobecná zmluvná špecifikácia jeho obchodnej ponuky pripúšťa obchodovanie na podlimitnom alebo nadlimitnom trhovisku, prípadne či pripúšťa obchodovanie súčasne na obidvoch trhoviskách. Parametrom určujúcim nadlimitnosť ponuky je hodnota vypočítaná na základe množstva a jednotkovej ceny. Po preštudovaní obchodných podmienok elektronického trhoviska dodávateľ zvolí ten druh všeobecných zmluvných podmienok, ktorý sa vzťahuje na jeho ponuku. Ak má byť výsledkom zmluva, ktorá má povahu rámcovej dohody, používateľ vyberie možnosť rámcová dohoda. Ak je predmet obchodovania na elektronickom trhovisku upravený osobitnými ustanoveniami obchodných podmienok elektronického trhoviska, ktoré upresňujú zmluvné podmienky pre špecifické oblasti obchodovania, ako napríklad osobitné ustanovenia o zákazkách na dodávku elektriny a plynu, používateľ vyberie prisluchajúci druh osobitných ustanovení. V prípade, že nemá výhrady dodávať aj zákazku financovanú zo zdrojov Európskej únie, označí toto políčko. Na záver akceptuje spomenuté obchodné podmienky elektronického trhoviska. Taktiež si môže zadať internú poznámku pre vlastnú potrebu. Ponuku si môže uložiť tlačidlom Ulož. V prípade tejto voľby je ponuka v stave v príprave a môže ju ešte upravovať. Pre záväzné potvrdenie ponuky dodávateľ zvolí možnosť záväzné potvrdenie ponuky a zadá svoje prihlasovacie údaje, to jest pridelené používateľské meno a heslo, ktoré si sám pri registrácii zadal. Záväzným potvrdením ponukového formulára dodávateľ predkladá obchodnú ponuku na trhovisku. Týmto potvrdením vyjadruje súhlas s tým, aby obchodná ponuka bola prístupná v katalógu ponúk a mohla byť označená objednávateľom ako predbežne akceptovaná ponuka. V katalógu ponúk bude táto ponuka schválená až momentom, keď opisný formulár, ktorý je súčasťou vytvoreného ponukového formulára, prejde karanténou. Zverejnením vlastnej obchodnej ponuky si dodávateľ výrazne zvyšuje šancu, že sa objednávateľ stotožní s jeho predmetom plnenia a ním preferovanými funkčnými a technickými parametrami, čo je pre dodávateľa výhodné pri obchodovaní, ako aj pri realizácii obchodu. Ak v momente uzavretia zmluvy nemá víťazný dodávateľ v registri konečných užívateľov výhod zapísaných konečných užívateľov výhod, zmluva nadobudne účinnosť najskôr v deň zápisu dodávateľa do tohto registra. Vytvorené ponuky zároveň uľahčujú pre objednávateľa nakupovanie na trhovisku, keďže mu stačí konkrétny predmet plnenia v katalógu ponúk nájsť a predbežne akceptovať.